Zdravím vás, tu Marika Widermanová a dnes budem odpovedať na otázku, ktorá mi prišla ohľadne biznisových vecí. Takže ideme na to. Otázka bola, že ako sa mám chrániť proti tzv. Konkurencii, ktorá mi kradne moje nápady alebo ma kopíruje, respektíve sa snaží mi zobrať moje klientky, klientov. Čo mám robiť? Jedná sa o online svet. Takže to, že existuje konkurencia, nie je nič nové pod slnkom. Avšak treba si uvedomiť jednu dôležitú vec. Konkurencia existuje iba preto, pretože ľudia neveria, že je dostatok pre všetkých. To znamená, tí, ktorí vás vidia ako konkurenciu, tí sú stále v mentalite nedostatku, pretože oni potrebujú mať tú moc, respektíve silu, zobrať vám niečo, pretože sa stále boja toho, že to nedostanú oni. Veľakrát sa to stáva aj preto, pretože majú nedostatok kreativity, nemajú víziu, nemajú plány a je jednoduchšie ukradnúť niekomu jeho víziu, respektíve nápad, ako prísť sám na niečo. Toto určite poznáte z korporátneho sveta, respektíve zo zamestnaneckého. Keď ste na niečom pracovali, podelili ste sa so svojím plánom, svojim kolegom alebo kolegyňam a zrazu ste zistili, že ten človek utekal, povedal ten váš plán, respektíve ten váš nápad šéfovi, šéfke a zožal všetku slávu. To znamená, že sa cudzím perím chválil. Takže poviem vám niekoľko tipov, trikov, ako sa proti tomuto brániť. Takže poprvé, nikomu nehovorte o svojich plánoch a víziách, pokiaľ ste ich ešte nezrealizovali. Po druhé, všade si dávajte svoje meno. Všade sa podpisujte, že vy ste autor, vy ste ten, ktorý prišiel s nápadom, myšlienkou, vy ste ten, kto ten nápad, ten plán zrealizoval. Vaše meno, váš podpis tam musí byť. Je to vlastne aj vaša osobná značka, je to vaše logo, by som to aj takto povedala, vaše meno je ako vaše logo. Po tretie, je dobré, ak si viete zabezpečiť copywriting alebo ochrannú známku, ochrannú značku. Tieto právne veci vás môžu chrániť pred týmito kradošmi, podvodníkmi, takže na toto nikdy nezabúdajte. A po štvrté, ako stále hovorím, všetko si zdokumentujte.